Remišovej je nová riaditeľka odboru implementácie plánu obnovy a odolnosti. No a je ňou pani bývalá herečka, filmová producentka a programová riaditeľka RTVS, pani Petra Kolevská, ktorú si verejnosť možno pamätá ako Alžbetku z Perimbaby. Pre vašu informáciu, táto dáma zodpovedá za tzv. Komponent 17 plánu obnovy, ktorý je súčasťou digitálnej verejnej správy, ktorá je jednou z najdôležitejších priorít plánu obnovy a odolnosti. Pýtame sa, či bola dodržaná v tomto prípade podmienka alebo teda požiadavka 5-ročnej praxe v oblasti IT, keď ju pani Remišová na túto pozíciu dosadila. Konkrétne je totiž na prioritu